Rumunsko sa v poslednom období javí ako veľmi progresívna krajina a Slovensko by si z neho v mnohom mohlo brať príklad. Nie z tohto. Nedávno tam zatvorili za korupciu vyše 50 politikov vrátane premiéra a potom, keď si ďalší politici chceli ošetriť, aby sa nič také nestalo druhýkrát, nahnevaný ľud vyšiel do ulic. Keď sa protestuje u nás, príde pár tisíc ľudí a nedviedovci. 300 000 Rumunov však zadelilo dvojtýždňovú outdoorovú technoparty a politikov nakoniec ukecalo. Rumúni sú ale divní. Keď ide o chorú politickú situáciu, dokážu sa kolektívne zomknúť. Ale keď je treba zaočkovať budúcnosť národa, do kolektívnej imunity sa im akosi nechce. A tak to aj dopadlo. Vypukla tam epidémia osýpok a zomrelo na ňu už 17 ľudí. Nakazených je vyše 3400 a ide najmä o deti do 4 rokov. Keď tak nad tým premýšľam, epidémia tam vypukla tesne po protestoch. Čo ak je to sprisahanie rumunskej vlády? Ani nie. Môžu si za to sami. Osýpky sa vyznačujú tým, že ak ste ich neprekonali alebo proti nim nie ste zaočkovaní, pri kontakte s vírusom sa 100% nakazíte. Na to, aby populácia zostala zdravá, potrebuje kolektívnu imunitu, teda dostatočný počet odolných ľudí, ktorý zabráni šíreniu infekcie a vzniku miestnych epidémií. V prípade osýpok je potrebné, aby bolo zaočkovaných aspoň 95% populácie. Inak, ako vidíte, choroba sa rozšíri na celé územie. A čo sme my od Rumunska horší? Veru nie. A tak sa nám podarilo minulý rok Rumunsko dobehnúť. Až v 4 krajoch klesla zaočkovanosť dvojročných detí proti osýpkam, mumpsu a rubeole pod 95%. To je kritická hranica a my sme vám to hovorili už pred rokom. V niektorých krajoch je zaočkovaných len 95% detí, čo je kritická hranica na udržanie kolektívnej imunity. Antivakcinačné hnutie sa v našich končinách zakoreňuje rýchlejšie ako náckovia, takže prepuknutie epidémie na Slovensku je podobne ako pri strane Kotleba otázkou toho, kedy sa zjaví jeden chorý človek v slabo chránenom prostredí. Matky odmietajúce zaočkovať svoje deti sa naviac boja, že očkovanie spôsobí ich dieťaťu autizmus. Pre ilustráciu, toto je počet detí, ktoré sa vďaka očkovaniu stali autistami. Takže ešte raz a naposledy, očkovanie nespôsobuje autizmus. Andrew Wakefield, autor výskumu, ktorý ako jediný niečo také tvrdil v roku 98, klamal. Na neuveriteľnej vzorke 12 detí pripravil podmienky, aby dosiahol výsledky, aké si vopred naplánoval. A od rodičov detí, ktorí mali záujem na diskreditácii vakcinácie, skásol $50 000. Breaking news tonight, just hours ago, the British medical journal BMJ did something extremely rare for a scientific journal. It accused a researcher, Andrew Wakefield, of outright fraud. Už pred 2 rokmi však vyšla štúdia, v ktorej sa zamerali aj na deti, ktoré už mali staršieho súrodenca s autizmom. Na vzorke takmer 96 000 deciek by sa nepomýlil ani Michael Jackson a z výskumu jednoznačne vyšlo, že autizmus nebol zapríčinený očkovaním. Stále málo? Chápem. Tak čo táto veľká metaanalýza 67 štúdií, ktorá taktiež nepotvrdila spojitosť očkovaní s autizmom? Antivaxeri sa často oháňajú tvrdeniami, že štúdie sú manipulované farmafirmami. Preto si sami zaplatili svoju štúdiu a čuduj sa svete. Do šľaka! Ani tá nepotvrdila žiadnu spojitosť medzi očkovaním a autizmom. Odporcovia očkovaní a nealternatívnej medicíny hlásajú návrat k prírode. Je však dosť možné, že sa s nimi nevrátime len k prírode, ale aj o pár storočí späť. Do čias, keď boli všetky matky bio, všetko jedlo raw a polovica Európy mŕtva. Sledujete hitparádu najväčších epidémií sveta. Sledujete Tvoja tvár hnie povedomé. 13. storočie. V Európe šalejú Mongoli, Osman I zakladá Osmanskú ríšu a
Mor zabil v Európe asi 30 miliónov ľudí a po celom svete 75. Pandémia španielskej chrípky nakazila v rokoch 1918 až 1920 500 miliónov ľudí na celom svete a zabila 50 až 100 miliónov, čo je viac mŕtvych ako v prvej svetovej vojne a asi 3 až 5 vtedajšej svetovej populácie. Ani španielskej chrípke však nešla karta tak ako nášmu víťazovi, pravým kiahňam. Tie mali na konci 18. storočia na svedomí 400 000 mŕtvych ročne a celkovo zabili iba v Európe v 20. storočí 300 až 500 miliónov ľudí. Ešte v roku 67 bolo infikovaných 15 miliónov ľudí a 2 milióny zomrelo. A potom sa stalo, hádajte čo, začalo sa očkovať a v roku 1979 táto choroba takmer neexistovala. A viete, čo majú mor, chrípka a kiahne spoločné? Hádaj, hádaj, no tak hádaj. Proti všetkým sa dnes pohodlne a bezpečne očkuje. Stačí jedno včeličkovské pichnutie do ramena a vec je vyriešená. Ak teda nemáte maminu, čo si po skončení vysokej školy života urobila doktorát z internetovej medicíny a nedá vás zaočkovať. Boha, čo robí? Náš redaktor Jakub, ktorý vyzerá, že trpí všetkými vyššie popísanými chorobami, je práve teraz na konferencii Na čo sú nám lekári v dobe internetu, sponzorovanej stránkou Zelený poník, na ktorej sa hovorí o aktuálnych trendoch v oblasti homeopatie a celosvetových sprisahaní. Čo sa na to môžem vyjebať? Môžeme už ísť, prosím vás? Zmokli mi papiere, nič nevidím. Už by som rád išiel do vysielania. Jakub, si vo vysielaní. Tak čo je nové? Aké poznatky si sa zatiaľ dozvedel? Poprvé, raw bio chlebíky z mrkvovo-cicerového cesta sú úplná blbosť. Nežer to. OK. A niečo možno k téme konferencie? Tu sa hovorí, že liek na rakovinu už dávno existuje. Len to pred nami taja. Oni nechcú, aby sme sa vyliečili. Kto oni? Farmafirmy. Aha. Oni to taja pred všetkými, hej? Na rakovinu zomreli Steve Jobs, David Bowie, Walt Disney, Patrick Swayze, Bob Marley. To ani im to neprezradili a nevykešovali ich, hej? No, A počúvaj, okrem toho. Na rakovinu zomierajú rodinní príslušníci výskumníkov aj samotní lekári. Čiže aj oni uprednostnili peniaze pred vyliečením svojich blízkych, len aby nevyzradili tajomstvo farmafíriem, hej? Bože, Jano, ty si naivná ovca. Veď už aj Beata, čo robí kozmetiku v Spišskej Sobote, vie, že sa oplatí ľudí viacej liečiť, ako vyliečiť. Tak prečo potom vyrobili vakcíny proti moru, tyfusu, žltej zimnici? Nebolo by pre nich výhodnejšie tiež to skrývať a kešovať z liečby? No, Beata hovorila, že ona by v živote nedala svojmu decku vakcínu. Nebude predsa pchať chémiu do zdravého človeka. Sa uvedom. Nie chémiu. Oslabenú verziu vírusu, na ktorý si následne telo vytvorí imunitu. No a jasné. A kto vie, čo ešte ďalšie? Tam ešte je. Beata praví, že za všetkým sú poisťovne. Čo myslíš? Prečo tak tlačia tie vakcíny? Zadarmo. Asi preto, že poisťovni sa najviac oplatí, ak žiješ dlho a zdravo a platíš si poistku, ako keď ťa má za 10 000 eur dlhodobo liečiť z choroby, nie? No čo, už ti to celé dochádza? Áno. Už si kúpili aj teba, ty zapredaná hyena. Jano, zobuď sa, ty ovca. Potom sa ozvi. Ak si chceš potom ešte pokecať a si ochotný prijať aj iný názor, než to, čo ti natlačili tie farmafirmy, keď ti vymýli hlavu. Nájdeš ma na prednáške o mrkve, ktorá za splnú mesiaca lieči vírus HIV. Väčšina ľudí, teda okrem nášho redaktora Kuba, vie, že práve medicíne a vede môžeme byť vďační za to, že nás tu hromadne nekosí ďalšia pliaga. Ak nás však začne hromadne kosiť pliaga alternatívnych správ, alternatívnych výskumov a alternatívnej medicíny, Ahojte, svetielka. Je celkom možné, že nás čaká ďalšia epidémia. Neočkovať neznamená znášať iba riziko, že ochorie vaše vlastné dieťa. Neočkovať znamená potenciálne nakaziť deti, čo zaočkované byť nemohli a spôsobiť aj im problémy a možno aj smrť.
Ak sa niečo nezmení, vyzerá to tak, že zo pár alternatívnych jedincov si postupne podchytí všetky vekové kategórie detí a urobí im zo života čo najväčšie peklo. O najmenších sa postarajú premotivované biomatky. Co se deje? Čo sa stalo? Predškolákom má už podchytený Miro Jaroš s jeho pesničkami. Robím ham style. Deti sa chcú hrať. No a o tínedžerov sa postará Miňo, Kalokagaty a Mazurek.